A ideme, silný pluh. Silný. Silný pluh a za mnou. Poriadny pluh, silný. Dobre. A za mnou do tej strany. Pripluhovať si, keď sa rozbiehaš. Tak, a tu do tej strany za mnou. Tu. Tak. A do opačnej. Do opačnej. Pripluhovať. A za mnou. Tak. Ideme. A do opačnej strany točíme. Áno. Dobre, pripluhujeme si. Tak. A ideme tu za mnou. Poďme. Môžeš rýchlejšie si pustiť. Tak. A točíš za mnou. Za mnou točíš. Tak, ešte viac za mnou. Tu. Poďme za mnou, tak. Pripluhujem a točím do opačnej. To je ono. Tak, a idem. Poďme. A znova môžeš zatočiť už. Menšie obľúčky. No. Pripluhuj, keď sa rozbieháš. Pripluhuj si. A točíš tu za mnou. Tak. A ideš. A za mnou. Poď. Pripluhuj, tak. A točíme do opačnej. Pripluhuj. Poriadne. Až zastať. Keď sa rozbiehaš, až zastať radšej. A ideme. Pluhuj. A zatoč tu za mnou. Za mnou zatoč. Tak. Poď za mnou. Viac. A opačná strana. Tu. Tak. A pusti to, keď ti nejde. Pusti to, vyrovnaj lyže. Oni sa rozbehnú. Tak. Vyrovnaj lyže, tu sa rozbehne. No poď. A pluh. A za mnou. Môžeš